tak prvá sa nachádzame v metre, v Karskom, ideme na púšťané pompie. Poskádzame práve z Petržínu, Venuto in Italia, Benvenuto in Roma. Sme tu. Tak, vítajte v našom kráľovstve. Podľa môjho idola, tiktokového. Ideme natočiť takýto ček. Lebo chcem, aby ste videli, ako to vyzeralo predtým, ako to bude vyzerať potom. Tu mám kľúčiky od... Aha. Tak sa tam nedá dať, nevadí. Obuváčik, paráda, umývadielko, aj s teplou vodou dokonca. Tento robotik na mydlo, ako môj idol povedal, takzvaný Jakub Čerňanský, tiktoker, pekné zrkadlo na fitček nejaký, parádne, neskutočné. Sačko pekne na zápis treba, ne? Nejaká tá skriňa, 1, 2, 3, 4, polička, chladnička, mraznička. Však máme tam aj ten výpadník, čiže paradička. Anatómia nesmie chýbať. Knihy, ale všetko si za chvíľku poviem pozrieť, lebo však chcem to tak spraviť, že spravím takýto úvod a všetko si ukážeme, rozdvojka nesmie chýbať, lampička nesmie chýbať. Čiže keď už sme tu, treba, všetci hovoria na YouTube, že treba svetlo, tak je svetlo, aby bol dobrý obraz. No, tu máme miesto na grillovaní, isto. Zákaz vstupu, nevyvetrané všetko, toto bývam ja. Konšte, tu mám 11 starý, nový, perečka nejaké a veci. Ideme to vybaliť a ideme pozrieť, že prvé tu máme, že ošetrovateľské postupy, potom, že lekárska biológia a genetika, základy poskytovania prvej pomoci, latinčina, lekárska fyzika a biofyzika, atlas, anatómia človeka, 1, 2, 3. Takže to sú také hlubikánske knihy. A potom samozrejme pík všetkých píkov je anatómia mraz, čo je vlastne alfa omega našej školy. A toto je 2, 1 mi má prísť teraz. Dneska je streda, takže pondelok by mala prísť a Memorix anatómie, to je už môj, toto ostatné požičané. Čiže toto tu máme, potom tento pitevný set, to skúsim nejako otvoriť. OK, a tu máme pinzetu, skalpel, teda predpokladám, že tam bude ten skalpel, to je však, kde sa to zacvakne. A ešte musím kúpiť sadu na šitie, určite. A tam máme plášť. A ten si ideme pozrieť, teraz si ideme ukázať. Takže takto pekne už v bielom plášti. Pekne logo fakulty, nesmie chýbať. Takže pitevný set, toto a to je v podstate všetko, no. Ja už som v podstate ubytovaný. Ešte si idem zmeniť túto kartu, túto krásnu nádhernú kartičku, aby som mal ubytovaný na ISIC. Čiže ideme na študijné, na ubytovacie a potom na intráku. Vítam vás. To ma povysávaš. Jak to vystrekam z toho? To musíš odopnúť. A že by to tak, že opačne. Áno. Tu už nasťahovaný. Dáme TikTok, prekonáme 30 000 Jakubových. Prekonáme, ne? Lebo však ja som tu a ja som reklama. Počkaj. Na atriových domkoch, ktorý sa nachádza na Mlynskej doline, najznámejšej sekcii Bratislavy. Toto je naša kúpeľňa. Samozrejme s fantastickým umývadlom, toto sú naše skrine, to už ste videli. Toto je krásna nová... Nová chladnička so zamknutým mrazákom pre istotu, kebyže náhodou niekto chce ujsť znútra. Ďalej, tu máme takýto majestátny vstup, tu by sme dali také krásne kvetinky, ako je hental napríklad. Tu máme mnoho skrín s majestátnymi dverami, v ktorých nič nie je. Ja neviem, lebo tam nedovidím. Jedinú skryňu, kde nič nie si otvoril. Áno. Ktorých nič nie je. Ale čo? No, takže kamera klame. Kamera vám vždy prežije. Toto máme jednu posteľ, tu bude bývať náš spoločný tiktoker. Tu máme druhú, to si ty, ktorý to sleduješ, lebo ty si vlastne my a my sme ty. Tuto je moja posteľ. Samozrejme najviac... Tu máme stôl.
ideme tu teda, odomknem, lebo však samozrejme, máme tu aj volant na umýkanie dverí. Sa ide na sprchy, tu sú sprchy, môžete si kľudne pozrieť, zasvietím vám, bez problémov. Tu je krásna vzdušná sprcha, ktorá funguje. A ďalej sú vecka. Vecka sú, počkaj, sú vecka. Ideme patrone v kuchyni s Romanom Čiefom. A ako náhodou presne to trafil. Svetlo funguje, toto je naša krásna kuchyňa. Tam je ukryté niečo, čo vám neukážeme. Kľúč, paklíč. To je referencia na Miša. Presne tak, každý pozná Miša. A tu máme krásnu patničku. Ahoj. A tu máme umývadlo, ktoré funguje prekvapivo na intrak našej doby. A ešte vám chcem ukázať moju izbu, ktorú som vám neukazoval. Tu máme ináč router, ktorý Robo, teda kamera vám doniesol a piva. Toto budeme každý deň pridávať minimálne 2 piva, čiže na konci semestra, na konci týždňa dajme tomu, bude celý tento stôl plný. Ty tam budeš 14. Budeš tam. Budeš 14. A to je všetko. Tu máme ďalej túto blbosť a tu sú ďalšie šuflíky. Je tu mnoho šuflíkov, čo je super, lebo sa sem zmestí strašne veľa vecí. Neviem ich otvoriť, lebo to pre ty kokos Schwarzeneggera, ne? Iba Schwarzer. Iba toho druhého, ne? Iba Schwarzer. Tak. A to je všetko. Lúčim sa s vami. A ďakujem vám za sledovanie tohto túru. A už nám prišiel aj tretí spolubývajúci. Ten slavný TikToker, čo mu vybuchol z TikTok odtiaľto. To som ja, ale hej. Už sa učí. Počkaj. Boha. Už sa učí. Riti. Tak tretíkrát už sa učí. Vnímanie tvári, to je moja prezentácia. Napríklad prosopagnózia je porucha mozgu, kde človek si nedokáže zapamätať žiadne tváre. A inak sa tomu hovorí aj tvárová slepota. A tuto napríklad, tuto môžete vidieť na tomto obrázku fantastickom, ktorý mi spravil ChatGPT, že táto časť, ktorá sa volá, že fusiform face area, slúži na to, aby ona vníma tvár ako jeden celok a táto druhá časť, ktorá je tuto zaznačená, inak toto asi je niečo zle, lebo napríklad nemá v prezentácii napísané, že OFA, hej, a to je, že occipital face area, tak to je, že sníma tvár ako po častiach, napríklad, že oči, uši, ústa, nos a hlava, ramena už nie. A takže áno. Vôbec to nenatáčame, že... Učím sa. Mesiac potom, jak sme už na škole, že? Ale kde? Vôbec nie. Ne. Ale bude ďalší úlog, že? Ďalší. Asi určite, neviem, asi, hej. Bude, neviem. aj stále to bude, že? S Myšom. Ešte musíme spraviť, Myšo to už volá, to sme natočili. Nebol, ne? Nebol, ne? Ale ešte... Počkaj. Vyťal som ale... Počkaj, ešte som sa niečo... Ja aj ten seminár ešte musíme natočiť. Čo? Seminár musíme natočiť spolu všetci traja. Ja, jasné. Treba. Lebo sme na 3 rôznych musíme potom ešte natočiť, že ako toto vyzerá, že keď to budeme mať zariadené. Lebo toto akože natáčame ešte v septembri. Áno. Nie je vôbec dneska október, že? Ne. Nie. Nikdy nebol. Toto je oklam. Áno. Chcel som povedať, viete všetci, čo si chceli ako na O. Oklam si chcel povedať. Oklam. Ten 20. No a vidíte, ten 20. október, hej. Nemusí byť 20. No poďte, už sme v septembri a toto ukazuje, že aký je dátum. Toto je skutočný dátum. Takže áno, presnuli sme sa v čase, vlastne mesiac dozadu. Ešte ja som vlastne ešte nezačal školu, lebo ja začínam školu vlastne až 22. Takže pohodička, všetko fantastické. Takže potom natočíme ešte, ako to tu bude vyzerať. Tomu ver. Part 2. Dávajte lajky pre part 2. Čau. Na zdravíčko. Ereku, čo je dneska za deň? Streda? Streda. Pivovú väžu objednať si treba, ne? Ale ne? Jak je to tlačíš? Ale ne.